No, takže môžeme, navrhová komisia, prosím. Môžeme. Takže najprv hlasujeme o prečítanom návrhu. A ten už bol prečítaný. Ešte pani Galandová pred novou rokovou misiou. Ja si dovolím len takú krátku pripomienku, alebo taký postreh. Doplním kolegu Jara Regeca. Určite ešte tento materiál budeme minimálne raz tohto roku meniť, kvôli ďalším drobným úpravám, čo sa týka aj termínu. A verím tomu, že sa dohodneme o tom, že keď je niečo priorita, tak skutočne nebude mať 1 alebo 2 %, aby to bolo skutočnou nejakou prioritou poslancov tohto mesta. Takže zatiaľ to takto vnímam, že Komisia mládeže, kultúry a športu, čo je poslanecký návrh, momentálne má najväčší počet žiadostí a zároveň ich asi najdôkladnejšie pozná, lebo cez nich vlastne prešli všetky tie žiadosti. Takže spolieham sa na to, že budú objektívne rozhodovať aj posudzovať aj tie ostatné priority. Takže to je všetko. Ďakujem pekne. Bolo by dobre, keby už sme dajak, lebo to tak vyzerá, ako keby to bol najdôležitejšia vec na tom meste. Ja som hovoril na úvod, aké veľké veci teda sa dejú, no, na naše pomery. Už rok a pol, čo sa boríme s týmto problémom nejak, tak už to dajak usporiadajte, prosím. Pán doktor Homza. Pán Savka, skôr ráno, pardon. Tak ja len chcem povedať, že nemeňme podmienky v priebehu roka. Robme si poznámky na to, aby sme v závere roka mohli zmeniť podľa potrieb a záujmu požiadaviek. A som skutočne za to, aby tie príspevky išli z jedného centra, aby nevznikali rôzne dohady, kto dostal menej peňazí a potrebuje viacej. Táto komisia je iba našim poradným orgánom a tu nás sa dajú tie veci, ako doriešiť priamo na zastupiteľstve. Ďakujem pekne. Každá komisia je poradný orgán. Pán Savka. Pán... Ešte som... Nie už? Áno? Takže môže navrhovať komisia, áno? O tom prečítanom poslaneckom návrhu. Ale ja si ešte tiež jednu faktickú poznámku dovolím. My sme tiež už na komisii prerokovali tie žiadosti a jednoducho sa vraciam k tej prvej myšlienke. Stále je lepšie, keď zostáva jedna dotačná komisia, je v obraze, nie je nutné nič presúvať, pretože je jedna a vie o všetkom. Ako takto potrieštené a každý má na to iný názor. Veď jasne, tu sa žilo nejak ako roky. Samozrejme, že nikdy to nemôže byť úplne ideálne. A že by sme neobjavovali Ameriku naozaj 2 roky a potom zistíme, že už objavená bola. Nech sa páči. Takže dávam hlasovať o prečítanom návrhu pána magistra Capa. Hlasujeme, prosím. Lebo to je VZN. Vysvetlite si to, prosím, skôr, aby sme nemali nedorozumenia. Takže nech sa páči, návrhová komisia. Takže pôvodný návrh. Mestské zastupiteľstvo v Snine schvaľuje doplnok číslo 1 všeobecne záväznému nariadeniu mesta Snina číslo 111/2012 o podmienkach poskytovania dotácií a návratných finančných výpomocí z rozpočtu mesta. Text doplnku číslo 1 tvorí prílohu tohto uznesenia. Ďakujem, hlasujeme, prosím. Áno, ďakujem. Takže materiál číslo 10. Doplnok zásad nám odmeňovania poslancov mestského zastupiteľstva a členov komisie, áno. Nech sa páči. Z návrhu je jasno. Návrhová komisia. Znesenie.
Mestské zastupiteľstvo v Snine schváľuje doplnok číslo 1 k zásadám odmeňovania poslancov Mestského zastupiteľstva v Snine a členov komisií pri Mestskom zastupiteľstve v Snine zo dňa 27.1.2011. Uznesenie číslo 14/2011. Ďakujem. Hlasujeme, prosím. Áno, ďakujem. 11. Doplnok k rokovaciemu poriadku Mestského zastupiteľstva. Mne sa ináč zdá, že je tu dosť poriadok toto, čo čítam ináč ako, ale keď príjmeme zásady ešte, tak by mal byť ešte lepší asi. Teda. Takže nech sa páči. Môžem? Pán Kocko, áno. Pán Váš, pardon. Ďakujem. Stanoviť časové limity poslancov navrhujem z dôvodu dynamizácie zasadnutí mestského zastupiteľstva. Dúfam, že ma nikto nebude obviňovať z toho, že chcem obmedziť vystúpenia niektorého z kolegov poslancov alebo poslanky. Všetky príspevky, či už dlhé alebo krátke, som ako doteraz akceptoval, ale myslím, že po vzore vyšších územných celkov, kde je časový limit na vystúpenie bežnou vecou, to nie je až taký prsta vycucaný ako návrh. Na zasadnutiach mestského zastupiteľstva, keď je na prerokovanie aj vyše 50 bodov, ako napríklad dnešnom, aj keď sa preruší, je vhodné, aby bol časový limit stanovený. Časový limit týmto aj nepriamo nabádza poslancov, aby vecne vyjadrili svoj názor a svoje stanovisko si dopredu pripravili. Ešte jedna vec, v prípade, že by tento doplnok k rokovaciemu poriadku nebol schválený, tak na ďalšom zasadnutí mestského zastupiteľstva budem iniciovať zmenu kalendára zasadnutí mestského zastupiteľstva s ich vyššou frekvenciou. Ďakujem. Ďakujem pekne, pán Sávka. Som sa tiež vyjadril k tým minútám, ktoré sú tu. 5 minút rozprávať k jednému bodu, to je skutočne, to je veľmi veľa. Áno. Ja by som navrhoval 3 minúty a tie ďalšie minúty dať ako do faktických pripomienok po jednej minúce. To znamená, že jedno vystúpenie trojminútové a 3 minúty mať na trikrát vystúpiť s faktickou pripomienkou. Pán Kocko. Ja by som chcel, ďakujem za slovo, pán vážený pán primátor, kolegyne, kolegovia. Ja by som len chcel nadviazať na kolegu Tóna Váša. Mne sa zase napríklad na rokovacom poriadku nepozdáva počet dní, koľko má poslanec na našľadovanie materiálu. V rokovacom poriadku v paragrafe 3 v bode 9 je to 5 dní. Vzhľadom na to, že keď ide o fakt taký veľký materiál, ako dneska 54 bodov, za 5 dní si to proste človek nemá zodpovedne šancu naštudovať. Preto v tomto navrhujem, aby z tých 5 dní sa predložila lehota na 8 dní a zároveň, aby sa predložila lehota na podanie materiálu na mestské zastupiteľstvo na 12 dní, z 10 na 12 dní. Jednoducho, aby bolo dostatok času na naštudovanie materiálu. Ďakujem. Áno, ďakujem. Len potom by sa bolo treba vyhnúť teda tomu, že doplnky sú tesne pred zastupiteľstvom, lebo potom už nie je absolútne šanca to zoštudovať. Takže, pán Regec, ešte nech sa páči. Ďakujem za slovo. Mám svoju myšlienku, ale trošku sa napojím aj na to, čo som tu počul. Návrh pána kolegu Kocka, poslanca Kocka, že by sme mali mať 12 dní na naštudovanie materiálu, sa mi zdá byť dosť náročné z organizačného hľadiska pre samotný mestský úrad. Napríklad príprava úpravy rozpočtu alebo rôznych iných živých materiálov. To sú materiály, ktoré 12 dní zakonzervovať a tvrdiť, že sa nič neudeje, nie je reálne a predpokladám, že potom to budeme mať. Minie sa nám účinkom to, že znižujeme limit na diskuziu, lebo vďaka tomu, že nebudeme mať kompletné materiály, že za 12 dní nám vzniknú ďalšie a ďalšie materiály, my potom tu budeme rokovať zas dlho a čo vlastne operatívnosť rokovania sa podľa mňa poruší. K tomu 5-minútovému rokovaniu trošku som stal zaskočený kolegom Sávkom, že 3 minúty. Z jedného uhla pohľadu má aj pravdu, že 3 minúty môže stačiť. Na druhej strane, keď je to komplikovaný materiál a poslanec chce prezentovať materiál, ktorý je rozsiahlý, tak niekedy tých 5 minút je málo a verím tomu, že budú tu poslanci s takými
dôležitými materiálmi, že budú žiadať pána primátora ako predsedajúceho ešte o predĺženie ďalších 5 minút. V zastupiteľstve VUC sa nám 5-minútový limit osvedčil. Tento 5-minútový limit platil nielen pre poslancov, ten 5-minútový limit platil aj pre všetkých tých, ktorí dostali právo vystúpiť od poslancov. To znamená, že ak tu dostane právo vystúpiť občan alebo nejaký štatutárny zástupca nejakej organizácie, vždy je to limitované 5 minútami. Mne sa tento rokovací poriadok s 5 minútami pozdáva. Ja verím tomu, že budeme flexibilnejšie rokovať, verím tomu, že už nebudeme hľadať spôsob, ako zredukovať čas rokovania zrušením priame vysielania o slovenskej televízii, že to ostane naďalej. A si myslím, že tento návrh je dobrý, aby sme ho mohli podporiť. Ďakujem pekne. Ďakujem pekne. Ono to 5 minút nemusí hovoriť. Len... Nie, ja som... Pán Koco, áno. Ďakujem za slovo. Ja by som chcel reagovať na kolegu Regeca. Ja som nevravil o 12 dňoch. Ja zacitujem z rokovacieho poriadku. Spracovateľ materiálu na rokovanie mestského zastupiteľstva je povinný doručiť materiál na neskôr 10 dní pred dňom plánovania rokovania na oddelenie organizačných a vnútorných vecí. Tu plánujem zvýšiť lehotu na 12 dní, aby jednoducho bolo jasné a zrejme, že ide navrch včas, aby sa aj mestský úrad s tým mohol vysporiadať. A druhá veta hovorí, že najneskôr 5 dní pred rokovaním mestského zastupiteľstva budú oboznamení s týmito materiálami aj poslanci. A túto lehotu navrhujem na 8 dní, nie na 12, čiže z 5 na 8. Pretože podľa môjho názoru za 5 dní naštudovať, ak teraz máme 53 či 54 bodov programu, pritom každý z nás chodí do roboty, ja robím aj nočné, jednoducho na to není čas, keď si to chce človek naštudovať zodpovedne. Možno niekto materiály neštuduje, ja ich študujem, ale na to treba proste viac času, 5 dní nepostačuje. Ďakujem. Áno, my sa vieme vysporiadať s tým, že doručíte materiály 8, 10 dní, 7, len sa nevieme vysporiadať s tým, že keď včera, alebo predvčerom, lebo toto už je ako... A toto sa stáva doteraz. A to je riešené. Ale, takže, áno, nech sa ale väčšinou dostávate tie materiály týždeň vopred, takže štvrtok alebo piatok, no čo je viac ako 5 dní, čiže tých 7 dní dodržiavame, takže... 7 dní a v tom je teda, počítame teda, že je víkend. Aj víkend je, no. Áno, áno. No, čiže stále pred víkendom vám dávame materiály. Akých 5 dní? Sobota, nedeľa? Streda. No a čo? Štvrtok, čo naštuduješ ráno? A štvrtok, čo naštuduješ ráno? Ale počítame, že sobota, nedeľa sú ako za dva, lebo nechodíte do roboty. Tak... A... Takže, pán Cavkáno. Ja súhlasím, čo hovorí pán kolega Regec. Ja som navrhoval iba to prvotné vystúpenie. To druhé vystúpenie, ak poslanec požiada v prípade potreby o predĺženie času na vystúpenie, tých 5 minút nech ostane. Áno, keď mu hovorí k veci a pán predseda mu udelí tých ďalších 5 minút. Ale stáva sa nám, že niekedy skutočne zbytočne bude tu vystupovať 5 minút. No. A niekedy je situácia taká, že ten materiál sa rozoberie lepšie v tých faktických pripomienkach a podnetných návrhoch potom z nich. Áno, lebo poslanec môže reagovať iba raz na vystúpenia kolegov a tak je možné ešte lepšie, detailnejšie rozobrať tie vystupujúce pripomienky. Tak na to som ja myslel. Áno, ďakujem pekne. Ja si myslím, že nemusím o tom dlho diskutovať, pretože našťastie a nespomínam si ja, že by sme museli vyslovene teda koho si krotiť a brať mu slovo, pretože také extrémne prípady sa tu nestali. Ja si myslím, že sa ani nestanú. Preto hovorím teda, že sme, napriek tomu, že máme rôzne názory, že to tak má byť, ale že by až taký to bol problém, teda, že sme sa išli ako odsekávať s tými 5 minútami. Nevidím to problém. Môže to takto byť, pretože ak je naozaj materiál taký teda a treba čo si rozanalyzovať, tak možno, že častokrát sa to do 5 minút nedá, ale aby sa to zneužívalo. Ja som to zatiaľ túto takto neodpozoroval, takže nevidím v tom problém. Pán Balog, áno? Pri tejto diskusii aj jedna strana má pravdu, aj druhá strana má pravdu. Poslanci hovoria o tom, že potrebujú trošku skôr naštudovať. Mestský úrad odpovedá, že vznikajú situácie, kedy sú veci dopracované na poslednú chvíľu a aj chápeme to.
Jediným elegantným riešením z toho je vonku to, čo som už dávno navrhoval. To znamená, 52 bodov nevzniklo tesne pred týždňom. A nevznikli všetky naraz. 18 poslanci majú mailové schránky a nepotrebujeme v printovej tlačenej forme, ale ako náhle vznikne z týchto 52 bodov na mestskom úrade a je uzavretý, je jasný, že bude nemenný, nech odíde. Možno by odišlo aspoň 30% materiálov skôr ako pred týždňom a poslanci budú mať viacej času na naštudovanie a hneď vyriešime skrátenie nášho rokovacieho času o 20%. Takže ak sa mení, alebo je predpoklad, že niektoré veci, ale ja si myslím, že veľa vecí je takých, ktorí je skôr známy. Pán Regec. Ďakujem. Stručne, chápem pána Koca, že jeho nočná služba je veľmi náročná, ale nemenej náročná je nočná služba aj lekárov, ktorí sú členy zastupiteľstva. Na rozdiel od neho lekári ráno po nočnej službe nastupujú do zamestnania, kým on má 24 hodín voľná. Takže ja si myslím, že sú tu zamestnanci iných inštitúciách, podstatne náročnejších zamestnaniach a dokážu zvládnuť za 5 dní naštudovanie tohto materiálu. Ja si verím, že dokážeš to aj ty. Netlačme na pilu, nemeňme to, čo funguje, lebo ja si myslím naozaj 5 dní úplne postačuje. Ďakujem. Naozaj to nebezpečie, že by sme to mohli teda mnohé veci teda by boli predkladané tak, že sú už neaktuálne teda a neoperatívne. Už nechcem hovoriť toto, že keď si čo si naštudujete pred 12 dňami, môže sa aj zabudnúť potom, kým príde zastupiteľstvo. Ešte. Áno, áno, nech sa páči. Ja by som v krátkosti ešte k tomu chcel povedať. Pri týchto lehotách už teraz má mestský úrad problém zabezpečiť, aby niektoré tie materiály, ktoré musia ísť do komisie, a väčšina z nich ide, aby boli prerokované aj v komisiách. Zvýšením lehoty sa bude stávať to, že väčšina materiálov nebude prerokovaná v príslušných komisiách. Alebo sa bude odkladať ich predloženie do mestského zastupiteľstva, pretože sa dvíhajú sa lehoty. Takže treba myslieť aj na to. Áno, pán Koco, ešte raz a pán Kníž, potom áno. Ideš ty. Idem ja, či... Nech sa páči, áno. Určite mestský úrad vychádza z tých skúseností, ktoré má, takže vlastne aj to VZN-ko bolo tak pripravované, vlastne tie časové limity aj tam boli. A čo sa týka tých časových limitov, ktoré tu predkladal pán poslanec Váš, tí, čo ste politicky orientovaní, dobre, vy si to pingpongujete medzi sebou, ale tých nezávislých neokliešťujte, nedávajte im limity a určite to prispieje k tomu vec, lebo tí to hovoria za oných, zo svojich skúseností a z týchto, ktorých potrieb, ktoré obyvateľstvu je treba zabezpečiť. Áno, takže ja za nezávislých. Majte seba kontrolu nad sebou. Ja si myslím, že dneska som hovoril ja najmenej asi. Pán Koco, nech sa páči. Ja ešte k tomu, že ten návrh, ktorý ja dávam, nie je len pre mňa, ale je aj pre lekárov, čiže pre všetkých poslancov. A v tu možno je trošku aj chyba mestského úradu, prečo robí mestské zastupiteľstvo s toľkými bodmi. Nech zrobí s 20, keď nestíha, alebo s 15 a robíme ho častejšie. Ale nie naraz 54 bodov a potom človek za 5 dní to nemá proste šancu naštudovať. Jasne, ono všetko so všetkým súvisí, to sú také ako prepojené nádoby všetko, lebo budeme mať častejšie. Samozrejme, to môže byť aj každý týždeň, len každý týždeň televízia. A káva, nechceme ja vám vyčítať všetko, ale to sú peniaze tiež, ktoré nám potom chýbajú v ktorej dotačnej komisii, nie? Tak ako. No, takže myslím si naozaj, že nie sú to až také strašné problémy s našim organizačným poriadkom. Ak si dáme tieto obmedzenia, ktoré sme si povedali, teda celkom objektívne, myslím si, že nie je to problém. Môžeme už dať priestor návrhovej komisii? Áno? Môžeme? Áno? Máme trošku viacej. Takže začnem poslaneckým návrhom pána doktora Jaroslava Koca. V paragrafe 3 v bode 9 v prvej vete sa slovo 10 nahrádza slovom 12. V paragrafe 3 v bode 9 v druhej vete sa slovo 5 nahrádza slovom 8. Áno, to je všetko. Počuli sme návrh, prosím, hlasujeme. Áno, ďakujem. Takže celé. Poslanecký návrh pána inžiniera Salku. Rozprava 3 minúty. Faktická poznámka 1 minútu a vystúpenie 3-krát, ak poslanec požiada v prípade potreby o predĺženie časového limitu, môže byť časový limit predĺžený predsedajúcim o 5 minút.
Počuli sme návrh, hlasujeme. Hlasujeme, prosím. Áno, ďakujem. Áno, ďakujem. Ale my sa teraz netrápme, pretože vyhodnotíte to pri spracovaní uznesenia a potom to máme, akože, ako to je úplne presne. Ešte celý? Či to je všetko? Ešte áno, tu celý. Máme predložený návrh, pôvodný. Návrh na uznesenie. Mestské zastupiteľstvo v Snine schváluje doplnok číslo 2 k rokovaciemu poriadku Mestského zastupiteľstva v Snine zo dňa 7.9.2010. Uznesenie číslo 807/2010. Hlasujeme. Áno, ďakujem pekne. No, tak mohli sme byť ďalej o 15 minút asi. Á, tak nie je to také strašné. No, dobre, nech sa páči. 12, nech sa páči, áno. Investičný zámer, verejné osvetlenie. Ja som chcel pri tejto príležitosti, pardon, najskôr tak, že čo je pravda, ne? My sme sa borili, respektíve boríme s verejným osvetlením no, mnoho rokov už teda, neviem presne od ktorého roku, 2006 asi možno skôr. Je tu projekt na rekonštrukciu vôbec celého verejného osvetlenia, pretože naozaj je jednak neefektívne, jednak v zlom stave. S predchádzajúcim zastupiteľstvom sme robili výber, dlho to trvalo, bola to forma rokovacie súťažného dialogu. Vzýšiel teda víťaz s návrhom, ktorý, predpokladám si, pamätáte, vy starí poslanci určite, že teda platíme za osvetlenie toľko, koľko platíme teraz, plus údržba na 7 rokov, je to tej firme v prenajme, ona zainvestuje, osvetlenie máme zrekonštruované. Všetko to bolo OK, len teda bolo to projekt spred tých 5, či z roku 2007. Vývoj, technika ide závratne dopredu. Takže kým sme to začali realizovať, ja som chcel teda, aby sme, vzhľadom tomu teda, že sa jedná o dlhodobé záležitosti, aby ste sa s tým oboznámili vy, teda nové zastupiteľstvo. Spomínate si, takto pred rokom, možno, že ešte skôr, sme dlho diskutovali teda, že či je to dobrý projekt, zlý projekt, lebo medzi tým prišli LED svietidla, takže rôzne diskúzie, či to má byť tak, onak nakoniec sme zrušili to verejné obstaranie, teda tu, jak to hovoríš, súťažný dialog. Potom nasledoval vývoj taký teda, že budú to predsa robiť len verejné prospešné služby v danom rozsahu, ale teda rozfázované v jednotlivých etapách. Celkom sa priznám, teda hovorím to otvorene, napriek tomu, že ja technické verejné prospešné služby mám veľmi, veľmi rád, ale v tomto prípade no, trošku som zapochyboval a ešte pochybujem teda, že či v takomto rozsahu tak zložitý teda a veľmi náročný projekt vieme teda sami zrealizovať. Pán rejtor nás presvedčil, že áno. Preto tu máte tento materiál. Ale chcel som povedať pre všetkým toto, že teda som rád, že ste nám to vtedy neschválili, respektíve nepreschválili, čo sme vlastne my nemuseli predkladať. A že sme teda s rekonštrukciou verejného osvetlenia zastali, napriek tomu, že je veľmi potrebná, pretože ten vývoj tých svietidiel je skutočne taký a najnovšie správy, to sa chcem poďakovať aj pánovi Snitelovi, bohužiaľ tu nie je, lebo on bol teda pre všetkým proti tomu, aby sme to robili v tej sodíkovej forme, pretože do 7 rokov údajne sodíky vôbec nebudú už teda na svete či v Európskej únii. Takže naozaj dobre teda, že sme to vtedy stopli, lebo čo je pravda, je pravda. Materiál je teraz na stole. Opakujem ešte raz,
lebo sa nám hlásia teda návrhy teda k tej pôvodnej štruktúre realizovania celého toho veľkého investičného zámeru, myslím teda rekonštrukcie celého mesta. 1500, ak si dobre spomínam, bolo svetelných bodov, chceli sme ich rozšíriť komplet s výmenou úplne kompletne, takže investičný zámer máme na stole, len chcem teda vás poprosiť tak, ako sme, myslím si, že naozaj urobili dobre, dúfam, že sa nič nestane, napriek tomu, že na mnohých miestach je to skutočne v havarijnom stave, ale že teda sa dopracujeme k riešeniu takému, aby sme boli s tým, a pre všetkým teda občania, spokojní. Pán Regec. Ďakujem pekne za slovo. Myslím si, že si dosť rozsiahlo, pán primátor, vysvetlil situáciu zo svojho pohľadu, takže ja skúsim na to nadviazať. Máme pre sebou dôvodovú správu, ktorý konštatujeme, že osvetlenie mesta je v zlom technickom stave a že súčasná zastaralosť svietidiel vyžaduje veľkú spotrebu elektrickej energie. Naozaj s tým sa treba len stotožniť. Tiež uvádzame v dôvodovej správe, že máme spracovanú projektovú dokumentáciu na rekonštrukciu verejného osvetlenia vo formu svietidiel sodíkových výbojok a kde zároveň aj uvádzame, že teraz je energeticky vhodnejšie riešenie cez LED svietidla. Myslím, že s tým sa tiež môžeme stotožniť. Ďalej uvádzame, že je tu nejaký rozpočtový náklad, ktorý mesto nevie vyfinancovať z vlastných finančných prostriedkov a preto uvažuje dôvodová správa rekonštrukciu realizovať etapovite po jednotlivých okruhoch. Myslím si, že toto riešenie, pokiaľ pôjdeme z vlastných finančných prostriedkov, je asi jediné možné, ale neuvádza dôvodová správa aj to, a myslím, že ty si to, pán primátor, aj spomínal, že je to ešte iná forma financovania, ktorú používajú iné mesta a po rozhovoroch s predstaviteľmi týchto okresných miest ja mám informácie, že táto forma je veľmi vhodná a tá forma spočívala v tom, že sme určité obdobie, obdobne ako finančný leasing, platili po čiastkách, myslím, že v našom prípade to malo byť 7 rokov. Po 7 rokoch by sme mali vyplatený celý projekt, to znamená, by sme vedeli zrealizovať nie etapovite, ale výrazne väčší projekt by sme vedeli zrealizovať, čiže by sme vedeli vyriešiť problém osvetlenia nie troch ulíc, ale dajme tomu pol mesta alebo aj viac. A to by sme po 7 rokoch vyplatili v splátkach a po 7 rokoch by sa to stalo majetkom mesta Sieny. Tento spôsob dnes sa zdal byť veľmi, veľmi dobrý, lebo finančne nás to nezaťažovalo, ale ten efekt, ten praktický efekt vyriešenie problému starých svetiel by bol zrealizovaný a vyriešený. Ďalej tu uvádzame, že v dôvodovej správe, že v rozhodnutí a stanovi Európskeho súdneho dvora vyplýva, že verejný obstarávateľ pri zadávaní zakázky spoločnosti, ktorá má 100% majetkovú účasť a vykoná na ňu kontrolu, môže jej zadať zakázku tak, že nemusí postupovať podľa verejného obstarávania. No, keď hovorí to stanovisko Európskeho súdneho dvora, že nemusí postupovať podľa zákona o verejnom obstarávaní, ona nehovorí, že nesmie postupovať. To znamená, že ja si myslím, že my by sme mali hľadať v každom prípade cestu, ako nájsť a zistiť ekonomicky najvýhodnejšiu cenu. Ak zistíme ekonomicky najvýhodnejšiu cenu a že sa rozhodneme ísť vlastných finančných prostriedkov po etapách, tak potom nech to robia aj verejnoprospešné služby, ak sú schopné zrealizovať stavbu vo výške tejto ekonomicky najvýhodnejšej ceny. Taktiež ma ešte napadá jedna myšlienka, že my sa odvolávame na Európsky súdny dvor, že nemusíme postupovať podľa zákona o verejnom obstarávaní, ale na druhej strane my máme prijaté uznesenie, kde jasne hovoríme, že tovare služby nad určitú výšku budeme robiť verejné obstarávanie. Na to je normálne prijaté uznesenie nášho zastupiteľstva, čiže my sa tu odvoláme na Európsky súdny dvor a zároveň ideme porušovať vlastné uznesenie. Takže ja by som na to upozornil, že nechoďme touto cestou, lebo si porušujeme to, čo sme si nedávno schválili. Taktiež ma aj napadá tak z iného súdka. Keď zadáme VPS-ke priamým zadaním zákazku, dojde k reklamácii, k nejakému pochybeniu, čo nepredpokladám, že musí dojsť, ale keď dojde, VPS-ka je limitovaná rozpočtom, je to naša vlastná organizácia. Ako budeme riešiť prípadnú reklamáciu? Že jej zo mestského rozpočtu pridáme
úpravu rozpočtu, aby mohla vyplatiť sankciu, ktorú sme jej dali v zmysle zmluvy. To sa mi zdá byť tiež neveľmi v poriadku. Takže ja by som, ak dovolíte, páni kolegovia poslanci, pán primátor, dal návrh na uznesenie, ktorý by znel následovne. Čiže návrh na uznesenie mestské zastupiteľstvo Snine v súlade s ustanovením paragrafu 7 odsek 1 písmeno H všeobecného záväzného nariadenia mesta Snina číslo 110/2011 znení doplnku číslo 1 a uznesenie mestského zastupiteľstva Snine číslo 156/2011 zo dňa 15.12.2011 schváľuje investičný zámer rekonštrukcie verejného osvetlenia v meste Snina prvá etapa a ukladá to za B. Ukladá mestu zistiť ekonomicky najvýhodnejšiu cenu formu verejného obstarávania. Bodka. Po zistení ekonomicky najvýhodnejšej ceny mesto môže zadať zakázku rekonštrukciu verejného osvetlenia v meste Snina pro etapa spoločnosti verejnoprospešnej služby SRO Snina. Ešte krátke zdôvodnenie. Nechcem vylúčiť VPS-ku z tejto aktivity, ale chcem mať istotu, že toto bude ekonomicky najvýhodnejšia cena. Ak toto uznesenie schválime, môžeme ísť touto cestou. Ak ho neschválime, dávam do povedomia stále sa vrátiť k tejto myšlienke, aby sme urobili zásto výberové konanie, ktoré ste vyrobili a išli na tzv. 7-ročný leasing a zrealizovali podstatne väčšiu časť osvetlenia v rámci mesta Sniny. Čiže nevylučujem VPS-ku, v žiadnom prípade nevylučujem LED diody, toto všetko akceptujem, len chcem ekonomicky najvhodnejšiu cenu. Áno, ďakujem pekne. Treba o tom naozaj veľmi intenzívne a zodpovedne diskutovať, pretože projekt verejného osvetlenia, respektíve jeho rekonštrukcie, keď som tu od začiatku vymenoval, teda, čo beží teraz teda z tých investičných aktivít, myslím si, že každý máme tak trošku v hlave a túžbu teda, že mali by sme sa dopracovať k tomu krytému bazénu. Ja hovorím stále teda, že druhý najväčší problém, alebo možno, že vôbec najväčší, je sídlisko 1 a toto je jeden z tých troch vážnych teda, hej, pretože ak máme zrekonštruované ostatné teda inžinierske siete alebo základnú infraštruktúru, najzákladnejšou teda je to odpadové hospodárstvo, o ktorom som hovoril, kanalizácia, voda bude v poriadku, tepelné hospodárstvo máme v poriadku a verejné osvetlenie je naozaj veľmi, veľmi vážny problém z pohľadu bezpečnosti a všetkého možného. Preto si myslím, že to treba nejak v takomto duchu rozpracovať. Tak, ako som to povedal na úvod, čo som dlho hovoril, sa ospravedlňujem, ale som rád teda, že sme sa do toho strmhlav nepustili teda pred tými dvoma rokmi na tie sodiky, lebo by to bolo skutočne. Pani Galandová, pán Kocop, pardon. Ja len k tomu, čo spomínal pán kolega Regec, podľa mojich informácií už bolo robené to verejné obstarávanie a sme sa zhodli na tom, že za tú cenu budú robiť to VPS-ka, tak ja neviem, dokonca pod tú cenu, tak nech sa vyjadri možno mestský úrad alebo nejaký zodpovedný pracovník, či to tak je, lebo hovorím, podľa mojich informácií bolo robené verejné obstarávanie, zastavili sme ho aj z toho dôvodu, že technologické možnosti napredujú, ale aj kvôli tomu, aby sme podporili mestskú firmu, čiže zamestnanosť Snine, aby sme to dali VPS-ke, ale samozrejme za cenu, ktorá bola vysúťažená, dokonca ešte za nižšiu, podľa mojich informácií. Tak by som chcel požiadať možno niekoho z mestského úradu, či to potvrdí, alebo či to je tak, alebo nie je to tak. Ale v každom prípade si myslím, že mestskú firmu treba podporiť, keďže zamestnanosť to je na dosť vysokej úrovni. Ja sa chcem najprv vyjadriť k poslaneckému návrhu pána poslanca Regeca. Vlastne ide tam o to, že ak vypíšeme verejnú súťaž, tak potom nie je možné nepodpísať zmluvu s tým víťazným uchádzačom. Takže je tu riziko, že ten víťazný uchádzač by nás napadol, ak by sme teda neprijali tú najvýhodnejšiu cenu, ale uzatvorili by sme zmluvu s verejnoprospešnými službami. Samozrejme, verejnoprospešné služby majú možnosť prihlásiť sa do akejkoľvek verejnej súťaže, len ide o to, či v tej elektronickej aukcii budú schopní dať tú najvýhodnejšiu cenu. Takže to je tam veľké riziko proste toho víťazného uchádzača. Čo sa týka toho verejného obstarávania, ktoré bolo robené pred dvoma rokmi, vlastne je tam neporovnateľné, pretože my ideme teraz na letky a súťaž sa robila na sodíkové výbojky. Čiže vlastne tá cena je iná, ale podľa toho návrhu, ktorý predkladali verejnoprospešné služby, tak vlastne malo by to byť výhodnejšie, len zase nevieme, koľko bude tá cena elektriny. My sme tam mali zafixovanú tú cenu elektriny,
hodiny s tým, že tá firma by si obstarávala vlastne tú elektrickú energiu na burze. Teraz je to tak, že verejnoprospešné služby nám budú robiť iba investíciu a elektrina vlastne ostáva naďalej, zabezpečuje ju mesto Snina s tým, že v rozpočte pôvodnom sme predpokladali, že vlastne tá investícia pôjde už z jary. Nakoľko sa to presúva, treba tam nové svetelno-technické posudky. Ak bude schválený tento investičný zámer, tak myslím, že najskôr v lete sa začne robiť, čiže už ten pol rok, alebo teda do ukončenia tej investície minimálne v takom rozsahu, ako je to tu. Tu sú len dva rozvádzače navrhnuté, tak to šetrenie tej elektriky nebude také, ako bolo predpokladané v rámci tej verejnej súťaže, keď by sa robilo naraz celé mesto. Takže nedajú sa celkom porovnať tie ponuky. Áno, toto, že bez pochyby zrekonštruovať osvetlenie treba, možno, že tak pre odľahčenie trochu, ale je to pravda. Pri tých všetkých argumentoch, teda, že audit hovoril už takmer 10 rokmi, že to treba, z bezpečnostných dôvodov a tak ďalej, keď som hovoril na úvod, teda, že niektorí máte pozvánky na dnes do Kolonice na otvorenie toho veľkého projektu Karpatského neba, tak by sa to zdalo tak ako z úsmevou, ale je to pravda. Preto sú na Kolonici najlepšie pozorovacie podmienky, lebo dookola nie je žiaden svetelný smog, okrem Sniny teda. Hej? Takže tiež čakajú na to teda, aby sme zrekonštruovali osvetlenie, kvôli tomu teda, aby sme neosvetľovali oblohu, aby tie pozorovacie podmienky boli ešte lepšie, ale to je úplne na okraj. Ja ešte dopoviem len jednu vec k verejnému obstarávaniu. Tam, kde my zadávame priamo verejnoprospešným službám ako našej 100% SROčke, tak verejnoprospešné služby sú povinné materiály obstarávať, alebo teda všetky tovary a služby obstarávať v zmysle zákona o verejnom obstarávaní. Jasne. Pán Regec, pani Galadová. Áno. Veľmi stručne. Budem reagovať na pani prednostku. Verejné obstarávanie, keď vyhlásime, môžeme tam uviesť klauzulu, že si vyhrazujeme právo zrušiť verejné obstarávanie. A v tomto prípade toto právo môžeme využiť a vieme sa veľmi šikovným taktickým spôsobom dostať ku reálnej cene. Toto je môj názor. Samozrejme, treba, že myslím si, pani prednostka, že teraz ani by nebolo dobre sa vadiť, lebo ten zákon o verejnom obstarávaní je tak komplikovaný, že toto by sme si aj mohli dať vysvetliť, ale pokiaľ je to možné, že si tam vyhradíme právo zrušiť súťaž, takže my si vytendrujeme, zistíme si, aké sú reálne ceny a pokiaľ nebude pokračovať ďalej, vieme to urobiť tak, že tá cena bude ekonomicky najvhodnejšia. Ja nepoužívam slovo najlacnejšia, lebo vieme, jak niektoré firmy nekorektne sa správajú pri verejných obstarávaniach. Ten zákon je taký, aký je, bohužiaľ. Ako tu hľadám spôsob, aby sme mali ekonomicky najvýhodnejšiu cenu, ak za túto cenu VPS-ka povie, že my to vieme spraviť, ja s tým naozaj nemám problém. Ale bez toho, aby sme si dopracovali sa k nejakej reálne ekonomicky najvýhodnejšej cene, podali, že toto je priame zadanie zákazky, sa mi nezdá. Ďalšia vec veľmi stručne, aj keď tovary a služby si bude VPS-ka objednávať cez výberové konanie, to nepochybujem, ale VPS-ka má určité režijné náklady, ktoré konkurenčná firma nemusí mať. A tie môžu byť tak závažné na celkovú cenu, že... Kývete hlavu, že súhlasíte so mnou, takže ja nemusím ďalej pokračovať. Ďakujem pekne. Ďakujem pekne. Zákon hovorí pán poslanec, že bude nový. Nevieme kedy, či lepší, horší, tiež nevieme, ale tento nie je dobrý. Pani Galadová? Ja by som chcela doplniť predrečníkov a povedať, pripomenúť im dva hlavné dôvody zrušenia tej súťaže. Nebola to len zastaranosť projektu sodíkových výbojok, ale aj práve to, čo kolega Regec navrhuje teraz opätovne sa k tomu vrátiť. Má to svoje výhody, naraz investícia, ale potom... Celý ten zisk z úspor počas tých 7 rokov vlastne išiel firme, ktorá tú rekonštrukciu by zrealizovala. A práve preto sme zvolili alternatívu, ktorú robia takisto aj iné samosprávy, čiže idú etapovite a postupne podľa možností s tým, že už priebežne sa tie úspory dajú vlastne vykazovať.
V každom prípade treba k tomu veľmi zodpovedne, teda čo sa aj deje, a naozaj ďakujem pekne, veľmi zodpovedne pristúpiť, pretože je to jeden veľký, vážny problém a projekt vlastne, hej, pán Koco? Ja už len k tomu, toľko môže k tej verejnej súťaži alebo k tomu verejnému obstarávaniu, ako to funguje. Proste veľká firma vyhrá súťaž. Ona tu vlastne zákazku ani reálne robiť nebude prakticky, ale si objedná cez subdodávku menšie firmy, napríklad čo sa týka tej, čo, ktorá bola robená verejné obstarávanie, jednu z nich bola aj VPS-ka, čiže tá veľká firma už bola aj za VPS-kou, že by im to robila, ale robila by im to za pár korún. Čiže v konečnom dôsledku by to aj tak robila naša firma, čiže VPS-ka, ale robila by to za podstatne nižších finančných nákladov a ziskov. Čiže ja si myslím, že aj takou formou je možné pomôcť VPS-ke, nezamestnanosti, respektíve zamestnanosti v Snine, a nerobí to cez veľké firmy, ale robí to priamo cez VPS-ku. A myslím si, keď je to mestská firma, všetci tam ako poslanci tvoríme valnú hromadu, čiže máme nad ňou kontrolu a dozor. Vieme si pozrieť, že za koľko si objednovali tovary, služby, čiže je to kontrolovateľné. Takže ja to považujem za veľmi dobrý návrh a myslím ten investičný zámer cez VPS-ku. Len to, je tam asi dobrú kontrolu potom dodržiavať. Pán Kniž, pán Reges potom. Ja tak z inej strany, pretože vidíme aj v susedných okresných mestách, ako majú už to osvetlenie zrealizované, a mne sa páči hlavne tie prechody, že sú presvetlené krásne, takže to je jedna takéto prvo, ktorý by bol treba uvažovať aj s týmto presvetlením tých prechodov prechodcov. To projekt rieši už, áno. Dobre, výborne. A na druhej strane na komisii investičnej sme hovorili aj o tomto, že ak sa spraví tá prvá etapa, aby sa spravila nejaká svoj analýza, ale na základe tohoto potom sa vyhodnotia tie podmienky a treba začať čím skôr s tou realizáciou. Pán Rekec, ešte raz, áno. Počuj ma? Dobre. Veľmi stručne, pán Koco hovorí, že prax je taká, veľká firma vyhrá za veľké peniaze, dá to EPS, ktorá to robí za podstatne nižšie peniaze a urobí to vlastne ona. Super, keď je to tak, zrovme výberové konanie, VPS-ka vyhrá, lebo je o mnoho lacnejšia ako veľké firmy a máme vyriešené. Ja neviem, čo sa tu bojíme. Prečo za každú cenu idete dávať zákazku a hovoríte, že ináč by veľká firma zlízla list? Nezlízne ten zisk preto, lebo najlepšiu cenu dá VPS-ka. Bodka. Jasne. No, prosím, keby sme ako, lebo čas beží, som ja za to, aby sme robili čím skorej, len nechcem to zopakovať tretíkrát. Je dobré, že sme to čím skorej nezačali robiť, lebo by sme zistili teda, že v prvom rade asi technicky by sme sa boli asi minuli. Ja držím palce verejnoprospešným službám 50 rokov. No, 50, nie, 40, ako sa nesmiete, lebo naozaj. Tak som ja veľmi za to, aby teda verejno-prospešné služby, lebo ak tu spomíname okolité mesta, okresné či neokresné či aké, v mnohých takáto firma už neexistuje dávno. Myslím si teda, že napriek výhradám a všetkému teda, čo by mohlo byť lepšie, ale verejno-prospešné služby v tomto meste si odvádzajú svoju robotu tak, ako sa patrí, len musia robiť toto, čo teda vedia, pretože za zim nemôžeme dať robiť všetko od pečenia chleba až po vývoz biologicky rozložiteľného odpadu, ale ak vedia verejné osvetlenie v kvalite, ocene jednoznačne, ja vôbec nemám problém. Takže je veľmi dobre teda, že túto diskuziu sme vážne otvorili, pretože je to veľmi vážny problém. Verím tomu, že sa nám ho podarí zdárne teda vyriešiť, pán Kocu a potom pán Sap. Ja už len k tomu, že prečo sa VPS-ka prihlásila a neprihlásila do tej verejnej súťaže, ktorá bola, pretože podmienky toho verejného obstarávania boli nastavené tak, že VPS-ka sa do toho obstarávania prihlásiť nemohla, pokiaľ mám správne informácie. Tieto väčšinou podmienky verejného obstarávania sú robené práve na veľké firmy, neviem, či to bol zámer, ale je to bohužiaľ tak. A podmienky boli nastavené tak, že VPS-ka sa tam prihlásiť nemohla, nemohla dať ani cenovú ponuku. Takže taká je asi odpoveď na predrečníka pána Regeca. Ja len trošku sa chcem opýtať na ten projekt, čo bol na sedisku číslo 1, že ako na tom stojíme, či prešiel, neprešiel, a že či by nebolo potom... Nám prešlo, koľko nie tu pani Mrázová, 28 či 32 či koľko projektov. Tento jeden, čakáme na jeho výsledky už asi 6. rok, máme oficiálne, že bol zamietnutý. Potom zase oficiálne, že bol schválený. Potom sme tomu začali úplne veriť, lebo asi pred pol rokom od nás ministerstvo pýtalo na doplnenie teda
tých základných údajov aktualizovaných. Doteraz tú správu nemáme, možno, že pán nový minister nás poteší, že teda to prešlo. Naozaj to neviem. Je to tiež podstatná vec, pretože z toho celého balíka, ak si dobre spomínam, je to sídlisko 1, okrem toho teda, že je naozaj v najhoršom stave. Je asi 7 miliónov korún, respektíve toľko máme ten áno. Takže ako náhle to vieme, tak... Pretože ak by to neprešlo, tak aby sme tej druhej etape možno s tým počítali, jasne. To sídlisko treba tiež. Áno. Pán Kniž? Vstupujem, ale ja by som poprosil, my tu rozprávame. A pánovi... rokovacieho poriadku starého sa to dá ešte. A pánovi riaditeľovi sme nedali slovo, tak nie, on sa vyjadri k tomuto, pretože ozaj on... Trpozivo bude... čaká, tak ako vidíš. Áno, nech sa páči potom, keď môžeme. Tak ďakujem za slovo. Samozrejme, keďže riaditeľ tejto firmy, tak je mojou základnou povinnosťou za tú firmu bojovať. Takže v tomto bode jednoznačne ja som za to, aby sme to robili my. Som za to z toho dôvodu, že jednak od prvých momentov, kedy sa robil audit, tak boli prítomní pracovníci VPS, všetky podklady išli z VPS a môžem zodpovedne povedať, že projektant a potom pracovníci VPS a nikto druhý nepozná túto problematiku tak detailne, tak podrobne. Ako my na VPS-ke. Venujeme sa jej dlhú dobu, prakticky odkedy tá debata je, pretože máme veľmi vážny záujem to robiť. Ja, jak riaditeľ, môžem povedať, že z jedných z tých takých strategických bodov, ktoré som si dal na tú svoju prácu, pred niekoľkými rokmi bolo aj to, že vybudujeme skupinu na teda elektrikárskú skupinu, ktorá bude schopná tieto veci robiť. Môžem povedať, že tú skupinu máme. Máme za sebou výsledky. Robili sme zatiaľ iba dielčie projekty, ako v súdodávkach samozrejme, rekonštrukcia verejného osvetlenia centrálnej zóny obce Ubľa. Podiali sme sa takisto na rekonštrukcii námestia, aj čo sa týka NN rozvodov a ďalšie veci. Takže robíme všetko preto, aby sme boli v stave tú akciu robiť. Keď bude vyhlásená verejná súťaž, budeme mať možnosť sa tam prihlásiť, tak sa samozrejme prihlásime, pretože hovorím ešte raz, je to moja povinnosť. Čo by som ešte k tomu dodal? Jednoducho, myslím si, že by sme to mali robiť my. V decembri minulom roku na poslednom zastupiteľstve sme predkladali materiál presne k tomuto bodu, kde sme rozanalyzovali všetko toto okolo toho, všetkých tých 7 rokov, všetko, ako to má ísť za tých 7 rokov, ako sa to má financovať. A robili sme si ponuky aj z finančných ústavov na preúverovanie toho začiatku, pretože samozrejme ten efekt je o tom, že v prvom roku vymeniť všetky svietidlá s výložníkmi, tým nastane najväčší efekt úspor a v ďalších rokoch pokračovať ďalej. Takže túto analýzu sme predložili, tam to bolo všetko podrobne rozpísané a brali sme to tak, že 7-krát po tých 210 tisíc, alebo koľko tam bolo, už si presne nepamätám, eur tak, ako by dostávala ktorákoľvek firma, čiže aj my, tak by to muselo fungovať samozrejme. Pretože je to o tom, že sa to bude financovať z tých úspor. Áno, ďakujem. Takže môže navrhová komisia, nech sa páči. Takže navrhová komisia dáva hlasovať za návrh pana inžiniera Regeca. Myslím, že ja už nemusím čítať. Vieme, o čom budeme hlasovať. Netreba to prečítať ešte raz. Vieme. Takže hlasujeme, prosím. Ďakujem. Ďalej, nech sa páči. Mestské zastupiteľstvo v Snine v súlade s ustanovením paragrafu 7 odstavca 1 písmena H Všeobecného záväzného nariadenia mesta Snina číslo 110 z roku 2012 znení doplnku číslo 1 a uznesení Mestského zastupiteľstva v Snine číslo 156/2011 zo dňa 15.12.2011 schváľuje investičný zámer rekonštrukcia verejného osvetlenia v meste Snina, prvá etapa. Investičný zámer tvorí prílohu uznesenia. Hlasujeme.
Ďakujem. 13. Investičný zámer. Nový cintorín, odvedenie povrchových vôd schodníkov. Pán Savka. Tak k tomu materiálu by som skutočne len chcel sa vyjadriť, že bolo chybou našou, že sme nemali tak zdokumentovanú projektovú dokumentáciu, aby sme predišli týmto nedostatkom, ktoré teraz čas potvrdil, že mali byť zrealizované. Nikto, ako tu píšete v dôvodovej správe, nežiadal o spodné vody, lebo prax je taká aj na starom cintoríne, že tá spodná voda sa na svahu neudrží, aj keby tam bola, je zadržiavaná až dole pri železničnej trati, respektíve v tých posledných hrobových miestach. Ale ide o to, že skladba zeminy, ktorá na tomto, v tejto lokalite je, nedovoľuje vsákovaniu vody do zeme. A preto je tá povrchová voda tak nebezpečná pre tie hrobové miesta, už vopred vykopané, alebo aj tie, ktoré sú už aj zasýpané, lebo tá voda si hľadá priestor a miesto tam, kde môže vniknúť do zeme. Je to investícia veľmi veľká, aj keď finančne tu nevidím, že aký je zámer v peniazoch. Je dobre, že znovu to dostáva VPSK ako správca, ale takýmto nedostatkom sme už mohli dávno, dávno predísť v projektovej dokumentácii. Ďakujem za slovo. O dôvode, prečo sa má robiť investičný zámer na eliminovanie spodných vôd na novom cintoríne povrchových vôd a následne potom spodné vody, alebo zalieva to hrob. O tom nechcem ani polemizovať, absolútne sa s tým stotožňujem. Len zástup na dole vidím a je napísané na základe vyššie uvedeného mesto navrhuje zakázku nového cintorín Snina odvodnenie povrchových vôd a chodníka priamo zadať spoločnosti VPS SRO Snina a tak ďalej a tak ďalej. Ja chcem požiadať právnika mesta Snina, aby mi písomne dal právny výklad, či my týmto neporušujeme to, čo som už raz povedal, vlastné uznesenie, kde sme jasne zadefinovali, že budeme tovaria služby nad určitú hodnotu dávať verejným obstarávaním. Chcem len upozorniť, že Európsky súdny dvor hovorí môže, nehovorí musí. To znamená, že nemôžeme povedať, že Európsky súdny dvor má vyššiu právnu silu ako naše vlastné uznesenie. Ono hovorí len môže. Takže len toľko som chcel. Vec ako takú, samozrejme, že podporujem a z pohľadu priamých zadávania zákazov mám výhrady a prosím o právny výklad v písomnej forme. Ďakujem pekne. Ďakujem, pán Balok. Ja by som sa chcel za tento bod mestskému úradu, za jeho zaradenie veľmi pekne poďakovať v mene občanov. A poprosil by som a aj vás poslanci, aby sme tomuto bodu udelili maximálnu prioritu, pretože je to veľmi citová a citlivá téma a už viacerí obyvatelia konzultovali túto vec so mnou. Takže ešte raz veľmi pekne ďakujem, že bod máme na stole a poprosím o urýchlené riešenie. Ďakujem. Ďakujem pekne, navrhová komisia. Návrh na uznesenie. Mestské zastupiteľstvo v Snine v súlade s ustanovením paragrafu 7 písmena 1 odstavca 1 písmena H Všeobecného záväzného nariadenia mesta Snina číslo 110/2001 v znení doplnku číslo 1 a uznesení Mestského zastupiteľstva v Snine číslo 156/2001 zo dňa 15.12.2011 schvaľuje investičný zámer nový cintorín Snina odvedenie povrchových vôd a chodníky. Investičný zámer tvorí prílohu uznesenia. Ďakujem pekne, hlasujeme, prosím. Ja viem, že je 100%, sa tomu teším, len priateľ chce ešte dopovedať v súvislosti s cintorínom a s jeho úpravami teda. Možno, že pri tejto príležitosti to práve asi tak pasuje. Nech sa páči. Ja by som len ako takto si dovolil trošku doplniť.
my sme ako správca cintorína samozrejme povinní maximálne tieto veci riešiť k maximálnej spokojnosti všetkých občanov a hlavne tých, ktorí tam chodia, ktorí tam majú svojich pozostalých. Myslím si, že od začiatku na tom novom cintoríne to riešime. Tie povrchové vody, jednoducho je to objektívny problém, ktorý sa musí riešiť a keď nám naprší, tak jednoducho naprší. Toto by malo byť k tomu, aby sme ich odviedli nabok a aby to bolo všetko v maximálnej spokojnosti ľudí. Ja by som chcel poprosiť, keď my, samozrejme začala teraz už je jar, my upravujeme tie hrobové miesta podľa toho nového spôsobu, takže by som aj tých ľudí chcel poprosiť, aby keď už prejde tá doba, si tie veci odložili na určené miesta, alebo aby umožnili nám, aby sme my to popratali, lebo jednoducho tá zemina sada dlhú dobu, my to pravidelne musíme doplňať, pravidelne dosievame, staráme sa o to tak, aby to bolo maximálne pekne, takže by som chcel poprosiť v tomto smere aj o pochopenie ľudí, že je to fakt, by som povedal, v našom spoločnom záujme, aby to tam veľmi vyzeralo pekne a dôstojne. No, ďakujem pekne. Neviem, ja to tak až povedať, ako to cítim teda, že jednak z tých praktických dôvodov, o ktorých hovorí pán riaditeľ, myslím si ja teda, že a v mnohých mestách, na mnohých cintorínoch je to naozaj upravené. Myslím si, však každého je to vlastne citová, veľmi citová osobná vec, ale spomienky na najbližších zosnulých sa možno, že by nemali merať v počte sviečok, vencov z Poľska, neviem ako, ale možno, že teda v iných rozmeroch, ale to je naozaj ako veľmi, veľmi citová a osobná vec každého, ale z tých praktických dôvodov, o ktorých hovorí pán riaditeľ, aby sme teda tie hroby z pred roka mohli teda vyrovnať, zasiať pekne trávičku, kosiť, aby to bolo skutočne dôstojné miesto, nakoniec tak, ako aj doteraz je, ale chceme to úplne ukážkovo robiť. Takže od pána riaditeľa ste počuli teda tie návrhy. Materiál číslo 14, nech sa páči. Pán Kniž. Tieto ihriska. Hovorím o detských ihriskách. Áno, hovorím o 14 číslo. K tomuto zámeru, že vlastne mesto realizuje tie detské ihriska na území mesta, to všetka chvála, pretože tieto detské ihriska je potrebné. A ja som si dovolil ešte doplniť, že následne, ak bude ten schválený investičný zámer do budovania tých detských ihrisk na území mesta, aby sa tam doplnilo, že ešte do tohto uznesenia po ich realizácii, aby vlastne sa zrealizovali aj doplnili chybajúce a poškodené prvky jednotlivých častí týchto detských ihrísk a vlastne aj samotných ihrísk. A ďalej, aby bolo v tom uznesení ešte, že poveruje správu rekreačných a športových služieb alebo ukladá realizáciou a revíziou vlastne a pridelenou alebo pravidelnou údržbou týchto športovísk a detských ihrísk, pretože toto nám tam absentuje. My sme niekedy to robila VPSK, kde sme ju platili, ale máme teraz správu rekreačných a športových služieb, aby oni boli poverení touto činnosťou a vlastne aby tie detské ihriska vlastne a športoviska boli vždy ako opravené a pravidelné udržiavané. Nech sa páči, áno. Myslí sa tým doplnenie tých prvkov na tých nových ihriskách alebo Nie, na akých? Na starých, ktoré sú... No takže povedzme o starých ihriskách, lebo to je veľmi vážne. Tieto nespĺňajú normy. Takže... Čiže my si nemôžeme dovoliť, pani vedúca to povie za mňa, my si nemôžeme dovoliť doplniť veci na starom ihrisku, pretože by sme išli mimo noriem. Ja už nechcem hovoriť o tom, stíme si ako u každého psíka, ale v tom piesku sa nachádzajú veci teda nezlučiteľné teda s hygienou. Takže ak by sme ich takto my legalizovali, nie. Ideme mimo normy. Pani vedúca to povie, nech sa páči. Ešte by som chcela k tým rekreačným a športovým službám. Sú tam dvaja chlapi na tom oddelení, takže nie je možné, aby zabezpečovali ešte aj ihriska. Takže ak, tak neviem, nech sa vyjadri vedúci, či z futbalového ihriska.
Dobre, najskôr teda k tým jestujúcim ihriskám, pretože ja by som bol tiež za to, že sme tam doplnili piesok, urobili lavičky a tak, ale sa to asi nedá. Nech sa páči. Je aj basketbalové, lebo myslím, že sú pieskové. Oficiálne ihriska, ktoré máme na území. Áno. Tak to je OK, takže my sme sa rozumeli teda, že o čom. Áno. Si myslím, že pod policia to má pod dohľadom, no len nemôže byť na každom ihrisku 24 hodín, hej, pretože bohužiaľ. Pán Savka, no. Tak ja sa chcem poďakovať za vybudovanie detského ihriska v lokalite Tabla na parcele, ktorá zývala prázdnotou. Samozrejme, oceňujú to najmä rodičia, ktorí majú malé deti, ale prekvapilo ma vypustenie z investičných akcií na tento rok dobudovanie tohoto areálu o basketbalový koš a spevnenú plochu. Ja dávam skutočne požiadavku tu na rozšírenie toho investičného zámeru o túto výstavbu v tej lokalite Tabla. Zdôvodňujem to tým, že toto vybudované detské ihrisko využívajú už teraz aj tie staršie deti, kde skutočne hrozí to nebezpečie poškodenia týchto častí, ktoré tam momentálne sú. Nemajú sa kde tieto deti, ako by som to tak trochu vulgárne povedal, vybiť, a dobudovanie takého ihriska v tejto časti následne, ako je to detské naše ihrisko, ano, by len napomohlo k dlhšej životnosti toho, čo je tam teraz vybudované. Skutočne detské ihriska sú potrebné na celom území mesta Snina, lebo ten, kto si nevie predstaviť, ako je to využívané, tak nech príde na tú lokalitu Tabla, a prešli sme aj teraz s kolegyňami v tých školských radách, a tie chvály na takéto výstavby detských ihrisk na našom území sú len zo strany rodičov a učiteľov materských škôl vítané. Takže skutočne dávam tam ešte o rozšírenie toho investičného zámeru o výstavbu toho basketbalového ihriska na Table. Áno, pani Galandová. Ďakujem. Ja by som sa chcela spýtať, lebo v rozpočte mávame vždy aj likvidácia starých ihrisk a stále pri tých mnohých bytovkách, blokoch zostávajú tie betónové skelety po tých nefunkčných pieskoviskách, ktoré sú nielenže nepekné a nebezpečné. Či je nejaká postupnosť, že sa tieto skutočne likvidujú, alebo sa to len píše a v rámci revitalizácie len budujeme nové a tieto stariny neodstraňujeme? Áno. Tam, kde sa robí nové ihrisko, tak sa odstraňuje aj to staré. No, je tam, dobre, ale tam, kde sa nerobí, tak sa myslí, ako je? Je tam 2 500 eur, myslím, že na tento rok. No tak postupne nejaké objednávky sa dajú, ale nedá sa... Takže niečo stihneme aj to. ...to urobiť. Áno. Navrhová komisia, prosím. K tomuto bodu máme 2 poslanecké návrhy. Čítam teda poslanecký návrh pana inžiniera Kniža. Návrh na uznesenie. Mestské zastupiteľstvo schvaľuje investičný zámer detské ihriska na území mesta Snina a ich realizáciu, ako aj doplnenie chýbajúcich a poškodených prvkov jednotlivých častí ihrisk, poveruje správu rekreačných a športových služieb revíziou a pravidelnou údržbou športovisk a detských ihrisk. Celý návrh, áno? Áno. Hlasujeme, prosím. Ďakujem. Všetko to je? Áno, nech sa páči. Mestské zastupiteľstvo schváľuje investičný zámer na výstavbu basketbalového koša vrátane spevnenej plochy na pozemku parcela číslo neviem, v katastrálnom území Snina časti Tabla na pozemku, ktorý je vo vlastníctve mesta Snina. Áno, ďakujem pekne, hlasujeme.
Áno, ďakujem pekne. Všetko sú to vynikajúce návrhy a sa chcem pekne poďakovať. Len prosím, aby sme my neskĺzli nejak takto, áno, rozšafne do investičných návrhov rôznych, lebo pani vedúca finančného odboru tu síce veľmi tiško sedí, len teda my môžeme, pretože ja, ak chcete, ja na budúce zastupiteľstvo prídem s investičnými zámerami, ako, jak len chcete. No, takže pokiaľ to nie je veľké rozsahové, neviem, koľko stojí basketbalový koš, no, takže skôr by bolo dobre teda, aby tak, ako bolo zvyk, aby sme si veci povedali dopredu, spočítali, že na čo máme, na čo nemáme a aby sme sa nedostali teda do problémov teda s financiami, pretože uznesenie, návrh je dobrý, uznesenie je pekné, všetko, len... A pri placení sa usmívať, ako kedy sme hovorili. 15, prosím, nevyhnutné stavebné... Pardon, nech sa páči. Takže pôvodný návrh Mestské zastupiteľstvo v Zlíne súlade s ustanovením paragrafu 7 odstavca 1 písmena H Všeobecného záväzného nariadenia mesta Snina číslo 110/2011 v znení doplnku číslo 1 a uznesením Mestského zastupiteľstva v Snine číslo 156/2011 zo dňa 15.12.2011 schvaľuje investičný zámer detské ihriska na území mesta Snina. Investičný zámer tvorí prílohu uznesenia. Áno. Hlasujeme, prosím. Ďakujem. 15. Nevyhnutné stavebné úpravy školských zariadení. My teda s potešením konštatujeme, že v predchádzajúcich rokoch sa podarilo teda takmer všetky školy základné, niekoľko materských zrekonštruovať, čiže majetok mesta sa dostal do dobrej kondície. Napriek tomu, tak ako v materiáli sa píše, teda sú nevyhnutné veci a opravy tak, aby majetok mesta sa nedevastovala, nechatral. Pani Rehaková. Ďakujem. Kolegyne, kolegovia, veľmi krátko chcela by som vyjadriť také aj poďakovanie škôl a školských zariadení zriaďovateľskej pôsobnosti mesta, pretože túto aktivitu zo strany mesta a nás všetkých veľmi uvítali. Myslím si, že tá komisia školstva aj ostatné komisie, ako aj mesto samotné, z tých všetkých návrhov, čo boli z návrhu, ktoré potom vypracovalo mesto, to poradie, ktoré je navrhnuté, ozaj zvážené seriózne a prihováram sa za jeho schválenie. Snaď by som mala takú len poznámku. Je tu z komisie finančnej a správy majetku v zápise, že nepredkladať nekompetentné odhady riaditeľov škôl a proste odborné. Chcem povedať, že to, čo bolo predložené už do komisie, aspoň my sme to tak mali, bolo na základe už obhliadky vypracované oddelením výstavby územného plánovania životného prostredia, tak si myslím, že bolo to odborné posúdenie a tie návrhy sa ozaj seriózne zvážili. A z projektovej dokumentácie potom vyjde tá cena. Ďakujem. Jasne. Dobre, takže ako... Áno, pán Váš. Ja by som sa iba rád opýtal, lebo úprave rozpočtu, keď som pozeral, figuruje aj suma na opravu strechy v súkromnej materskej škole na Vyhľadskej ulici, že či by nemala byť tým pádom aj do tohto bodu. Respektíve do zoznamu... Ale... Už máme také uznesenie. Dobre, tak potom beriem späť. Áno. Dobre, takže môže návrhová komisia, prosím. Áno. Návrh na uznesenie. Mestské zastupiteľstvo v Snine v súlade s ustanovením paragrafu 7 odstavca 1 písmena H Všeobecného záväzného nariadenia mesta Snina číslo 110/2011 v znení doplnku číslo 1 a uznesením Mestského zastupiteľstva v Snine číslo 156/2011 zo dňa 15.12.2011 schvaľuje investičný zámer nevyhnutné stavebné úpravy školských zariadení. Investičný zámer tvorí prílohu uznesenia. Áno, ďakujem pekne. Hlasujeme.
Ďakujem. Investičný zámer rekonštrukcia športovej haly. Ak hovoríme teda o množstve projektov na úpravu, zveradenie či nové vybudovanie infraštruktúry a školských zariadení, majetku mesta a tak ďalej a tak ďalej. Za celé obdobie, aspoň teda, som ja nezaregistroval a pravdepodobne asi ani nebolo, nebola možnosť podať žiadosť, respektíve projekt z európskych prostriedkov na rekonštrukciu športovej haly. Skutočne stavba je to 40, možno že viac ročná. Nechceme hovoriť, lebo sme radi, že je, ale v kvalite takej, ako sa vtedy z materiálov a technológií budovalo. Naozaj je veľmi potrebné teda zateplením počínajúc, pretože tie energie unikajú cez strechu, cez okna neskutočne. Kúrime, spotreba energie je neuveriteľne veľká a napriek tomu teda v športovej hale je stále zima. Tak preto je tento návrh tu. Pani Galandová, no. Je tam strašne veľký rozsah prác. Vieme tak približne od oka pani vedúca výstavby, určite má už skúsenosti, že čo to môže stáť, lebo predpokladám, že to bude z vlastných zdrojov mesta a bude to určite jediná možnosť. Veľmi finančne náročné. Neviem si typnúť 5 miliónov korún. Ja viem, že je to zámer, ale tak, aby sme ešte nerobili niečo, čo... No, ale v takom odhade, teda v nových peniazoch do 200 tisíc. Pán Regec. Ďakujem pekne za slovo. Moja otázka bola podobná, by mala byť podobná, ako podala pani inžinierka Galandová. Ja by som chcel poprosiť, pán primátor, či by sme my k týmto investičným zámerom, lebo to sú dobré myšlienky, máme tu investičný zámer na štvrtú halu, nepochybujem, som lavice na základnej škole, keď sa hala postavila, že ju treba rekonštruovať. Potom máme tu zámer chodníky na Perečínska, čomu sa veľmi teším, ako obyvateľ, ktorý býva na brehoch. Máme ďalší investičný zámer, ostavné plochy. Všetko, jak si ty pred možno 20 minútami podal, všetko super myšlienky, ale skúsme si zadefinovať aj predbežné sumy a skúsme si zadefinovať aj obdobia, kedy to chceme realizovať, lebo nám sa naozaj môže stať. Nejaké investičné zámery sme si schválili poslanci na začiatku volebného obdobia, čo by sme chceli robiť. Teraz to doplňame, ale nájdeme si čistého vína, či my sme naozaj schopní toto zrealizovať. Takže, či by nebolo možné, možno dneska už nie, ale pri ďalších rokovaniach zastupiteľstva by som poprosil mestský úrad, aby to aj časovo rozlíšil na ako obdobie a predbežnú cenu. Lebo je to dosť dôležité aj pre nás. Ďakujem pekne. Áno, ďakujem pekne. Skôr ešte ako pán Mika, my tieto materiály, ktoré sú pripravené, máme teda v hrubom odhade, pretože rozpočtovaný náklad vzíde až teda z projektu, alebo teda z rozpočtu a v konečnom dôsledku, čo treba vysúťažiť, tak až zo súťaže. Ale toto, čo sme predložili teda z úradu, sú veci, ktoré teda vieme mať vykryté z rozpočtu mesta. Ja som len preto hovoril, lebo je tu aj niekoľko materiálov, nie je pochyb teda, že dobre mienených, ale aby sme teda s tou iniciatívou takouto, nechcem povedať neriadenou, ale teda nepredkonzultovanou, nepreháňali, pretože tak, ako hovoríš, treba mať spočítano, že či na to máme, pretože otázka uznesenia, dohodnete sa, desiatí uznesenie tu je, ale treba naozaj napočítať, že či na to máme. Toto, čo je predložené teraz a čo si myslíme, lebo tá športová hala, to už sme sa mali pustiť do toho možno, že pred 5 rokmi, ale tak, ako hovorím, stále sme očakávali teda, že či nebude nejaká výzva teda, do ktorej by sme sa mohli zmestiť, aby to nešlo z našich peňazí. Pani vedúca povie viac za chvíľočku, len pán Mika ešte skôr. Tak ďakujem. Ja len trošku z tej praktickej stránky chcem povedať, že tá myšlienka je veľmi dobrá a vítam ju kvôli tomu, že v podstate som tam každý deň. Jednak v dobedňajších hodinách, ako máme tam vyučbu hodín gymnázia Snine, potom tam mám ako krúžkovú činnosť a takisto tréningy v MVK Snina. Takže v podstate som tam každý deň a vidím nevyhnutnosť rekonštrukcie tejto športovej haly, lebo podmienky sú také v podstate veľmi nevyhovujúce. Čo sa týka
vlastne prevádzky, lebo v lete tam je teplo, v zime tam je zima, okolo 8-9 stupňov sa mi to zdá veľmi, veľmi podštandardné podmienky. A palubovka v podstate je tak nevyhovujúca, že čakám len, kedy sa niečo stane. Hej. A v podstate nemali by sme zajsť až do takého stavu, že keď sa už niečo stane, potom to je neskoro. Ďakujem. Má to súvis aj na tú diskutovanú dlhodobo teda vec a uzavretú, neuzavretú okolo tých dotácií pre športové kluby, pretože my dávame volejbalistom, zápasníkom to, čo teda sa dá, pretože sme radi teda, že deti sú v telocvični a na ihrisku, ale toto základné, tak ako hovorí pán Mika, pretože je tam denne, tie základné veci teda, aby jednak o energiách unikajúcich, ale aby sa teda aj nič na tej palubovke nestalo, je to nevyhnutné. Pán Savka ešte? Ja osobne podporujem aktivity mladej generácie, pohybové aktivity v telocvičniach a športovej hale, ale chcem skutočne už vyzvať a požiadať kolegyne, kolegovia o to, aby tí, ktorí využívajú tieto priestory, či sú to telocvičenia na základných školách alebo športových halách, ale aby sme neodpúšťali nájom, ktorý tam ako oni majú platiť, lebo potom prichádzame k tomu, že my to dvakrát platíme. Raz odpustíme nájom, to sú tie peniaze, ktoré im nevyplatíme a použijú ich na niečo iné, a druhýkrát zaplatíme rekonštrukciu týchto zariadení. Je to príklad aj teraz športovej haly, ale sú to aj telocvične na základných školách. Pán Cap? Ja by som chcel tiež, aby poslanci trošku pozreli na tú stránku, že treba podporiť tento materiál, pretože už jednu telocvičňu sme zavreli v meste a ak takýmto štýlom budeme pokračovať, tak neviem si predstaviť, čo bude v neskorších rokoch. Ďakujem. Bez pochyb, že to treba urobiť. Preto ten materiál tu je, preto o ňom veľmi vážne hovoríme a preto ho máme. Pani vedúca, nech sa páči, áno. No ja by som len k tým investičným zámerom chcela povedať, že v podstate dôvodovej správe každého investičného zámeru je napísané, či máme na túto časť spracovanú projektovú dokumentáciu a aký podľa projektu je rozpočtový náklad. Napríklad na chodníky Snína ulica Perečínska je projektová dokumentácia z 2010. roku a tam je rozpočtový náklad vrátanie preložiek verejného osvetlenia a vrátanie vytýčenia inžinierských sietí 65 000 eur, s tým, že do tých 65 000 je už započítaná aj časť chodníka na ulici Palarikovej, kde nám vlastne chýba prepojenie chodníka cez most. Ďalej, športovú halu do rozpočtu na tento rok vlastne dávame len náklady na projektovú dokumentáciu. Tieto sú vlastne stanovené len odhadom na základe konzultácie s projektantom. Budeme na túto projektovú dokumentáciu robiť verejné obstarávanie. Nevyhnutné úpravy školských zariadení na základnú školu budovateľskú, na úpravy telocvične sme dali spracovať projektovú dokumentáciu. Rozpočtový náklad je tam 36 000 eur. Minulý mesiac sme požiadali o dotáciu na havarijný stav tejto strechy telocvične ministerstvo financií a požiadali sme o dotáciu o výške 13 500 eur. Potom vlastne dofinancovanie by bolo z rozpočtu mesta. Materská školka Dukelských hrdinov, Perečínska a Palarikova, tam sme stanovili vlastne tú cenu len odhadom. Ďalej v rozpočte mesta je takisto oprava strechy súkromnej materskej školky Vyhorlacka. Tam bola cena vysúťažená 6 200 eur. No a ďalej máme detské ihriska v rozpočte mesta. Máme detské ihrisko na sídlisku 1. mája Komenského a takisto jedno basketbalové ihrisko s tým, že tam sme cenu dávali podľa toho, ako bola vysúťažená cena v minulých rokoch na detských ihriskách. A takisto rekonštrukcie odstavných ploch, toto, čo sú poslanecké návrhy na všetky tri odstavné plochy, sú v podstate spracované projektové dokumentácie a cena do rozpočtu sa dávala podľa projektovej dokumentácie a podľa rozpočtu s tým, že bude tam zrealizované verejné obstarávanie.
Takže niekde máme už hotové projektové dokumentácie, na niektoré budeme musieť robiť. Takže všeobecne sme sa zhodli teda, že športovú halu a tie ostatné veci teda treba dať do poriadku, treba teda mať projektovú dokumentáciu, rozpočtový náklad, kde možno, že sa nejak podarí, tak ako hovorí pani vedúca, že sme požiadali teda ministerstvo financií o 13 000 eur, čo sú tiež peniaze. Takže ak by sme mali schválené tie investičné zámery, že môžeme rozpracovať projekty a rozpočty, tak pokiaľ bude nevyhnutné, tak by sme do toho išli z vlastných peňazí, ak sa teda dohodneme, pretože my teraz neschvaľujeme, že to ideme robiť, len sme schválili investičný zámer, aby sme mohli pripraviť dokumentáciu. A hlavne preto teda, ak by sa možno, že načrtla nejaká možnosť získať peniaze mimo teda rozpočtových zdrojov mesta. Pani Galandová. Ďakujem. Ja by som chcela poprosiť, požiadať, keďže sme v štádiu prípravy projektu, aby mestský úrad zobral na vedomie aj to, čo už hovorili sme pred rokom, čiže výber projektanta, aby pri výbere projektanta bola požadovaná buď poistenie, alebo a určite do zmluvy zakomponovať, že prípadné nedostatky, chyby v projektovej dokumentácii, aby boli hradené projektantom, nie mestom. Lebo za každým máme tento problém a vždy to zhodíme na to, že už sa nedá nič robiť. Takže sme teraz na začiatku, tak bola by som rada, keby sme to nejakým takým spôsobom vkomponujeme do, zakomponovali. Ďakujem. Zmluvu, neviem, či sa to takto dá, ale možno, že áno, do zmluvy s projektantom, teda, aby garantoval do dôsledkov veci. Ďakujem pekne. Môžeme teda navrhla komisia? Návrh na uznesenie. Mestské zastupiteľstvo v Snine v súlade s ustanovením paragrafu 7 odstavca 1 písmena H Všeobecného záväzného nariadenia mesta Snina číslo 110/2011 v znení doplnku číslo 1 a uznesením Mestského zastupiteľstva v Snine číslo 156/2011 zo dňa 15.12.2011 schváľuje investičný zámer rekonštrukcia športovej haly Snina. Investičný zámer tvorí prílohu uznesenia. Ďakujem pekne, hlasujeme. Ďakujem. Bude pol 11. za chvíľočku. Pani prednostka mi hovorí teda, že z praktických dôvodov, aby úrad mohol konať do 10., kým sa stretneme opäť, aby sme, pokiaľ by nám ešte čas dovolil, aby sme, ja viem, že sme si to neodsúhlasili v poradí, ale pani prednostka vysvetlí, že by bolo dobre, keby sme materiál 33 a 34, ak by sme ešte stihli teraz, aby sme nestracali čas do 10., prosím. Dobre, veď to príde čas, ako to sa nestane nič, ale toto, keď chceme stihnúť do pol 11, tie dva materiály, ak by ste chceli, pretože stojí to, beží čas, aby sme teda nestali do 10. Vlastne tie vyhlásenia verejnej obchodnej súťaže sú tam časovo limitované vyhlásením 34., tak aby sme to... Čiže môže navrhová komisia? Nalistovali ste si materiál? Nech sa páči. Takže bod číslo 33. Čiže, áno, nech sa páči. Pardon, sa ospravedlňujem. Iba jednu otázku. Chcel som sa opýtať, či bolo ponúknuté nejaké prednostné... Niekoľkokrát pán áno. Doktor Paľovčík povedal, áno, že by sme mali informáciu všeobecnú. Bolo jednané aj starejšími nájomcami, bolo stretnutie na mestskom úrade, avšak zo zákona EMIA mestský úrad nemôže ponúknuť prednostné právo, pretože nejde o odkúpenie bytových priestorov, ale nebytových. Bolo im vysvetlené, že sa môžu zapojiť do súťaže, obdobne ako existuje spoločenstvo pri Vyholate, čiže ak by takéto spoločenstvo urobili, hej, nemusia ho založiť pred ponukou, pred schválením výsledkov, ale iba prehlásenie, že idú do súťaže ako podielujú vlastníci, nie je problém s tým, aby si to odkúpili všetci. Úplne skôr, ako vznikla myšlienka teda spracovať takýto materiál, bolo rokovanie so všetkými. Pán Saukano? Tak myslím si, že je aj chybou, že nemajú to predkupné právo,
lebo v jednotlivých zariadeniach oni preinvestovali nemalé finančné prostriedky. A teraz, keď príde nový majiteľ, tak ako to budú hradené? Znalecký posudok je urobený na základe skutočného reálneho stavu. Či ide o polikliniku, starú polikliniku budem ju nazývať, ale ide mi najmä o materskú školu, kde terajší prenajímatelia, tie nájomcovia, tak oni tam preinvestovali viac ako 500 000 korún. A je to preukazateľné. Áno, a znalecký posudok, neviem, či zohľadnil túto sumu. A keď nebude mať právo predkupné, áno, no tak teraz ako? Mesto im vráti tie peniaze, alebo nech sa páči, áno, odpustí cenu, napríklad keď sa zapoja do súťaže, áno, tak o tú sumu, ktorú tam investovali, by ten znalecký posudok mal byť menší. No ja tomu skutočne potrebujem vysvetlenie, lebo keď sa rozhodnú opustiť a zrušiť túto súkromnú materskú školu, tak ako to bude s investíciami, ktoré tam boli zainvestované? Áno. Ja k tomu iba toľko. V prvom rade my musíme dodržiavať zákon o nakladaní s majetkom obcí. Ten nepripúšťa pri prevode nehnuteľného majetku takéhoto charakteru, aby bol prevod bez verejnej obchodnej súťaži. Čiže na základe znaleckého posudku verejná obchodná súťaž. Čo sa týka tých investícií nájomníkov, na starej poliklinike je jeden taký prípad, viem, je to ošetrené zmluve, kde mal súhlas na opravu ambulancie. O materskej školke ja nemám vedomosť, aby bola takýto súhlas, aby bola takáto investícia schválená na mestom, ale určite sa to bude riešiť. Ale hovorím, zákon nám nepripúšťa priamo na základe nejakého iba toho, že sú nájomcom, odpredať nehnuteľnosť. Jasne, my veľmi slušne jednáme aj s materskou školou, aj so všetkými teda nájomcami v poliklinike. Ponúkli sme im teda, my dávame hlavne teda v tej poliklinike dôraz na to teda, že aj v súťaži bude ukotvené teda, že musí to byť zachované pre zdravotnícke služby a zdravotnícke účely. Pán Savka, potom pán Kniž. Tak ešte sa opýtam, keď tak hovoríš, pán primátor, že zachovanie aj v materskej škole bude tá podmienka. Neviem, či to je jedna vec, to je jedna na okraj, ale my teraz sme odsúhlasili peniaze na opravu strechy na materskej škole. Zohľadnené je to aj pri znaleckom posudku? Nie je. Tá cena je teraz skutočne úplne iná, keď my tam máme strecha ešte nie je upravená. 6 miliónov korún. Ale máme schválené peniaze teraz, takže buď zrušíme to uznesenie a nepôjdeme do rekonštrukcie. Pán Kniž? Pán sa spýta, že či tu tá poliklinika predávame kvôli čomu? Pretože je stratová, alebo kvôli onem? Pretože máme zapracované prostriedky v rozpočte mesta z predaja. Z predaja, áno, dobre. Áno. To je za prvé, za druhé treba ju rekonštruovať, pretože pri vstupe do mesta, ak teda sa zrekonštruuje kaštieľ a most, tak toto je škaredé. Tak výdaje vlastne tie energie sa potom na základe zúčtovania vždy prefakturujú tým nájomcom. Nájomné sa tam vyberá, len ide o to, že stále sú nejaké požiadavky na opravy. Vždy čo si praskne, okna sú tam strašné, tak naozaj ako trebalo by do tej budovy čiže možno investovať. Čiže možno, že to teraz máme, presne ak chcete, tak vám to povieme, aká je ekonomika. Možno, že je to nejak nula z nulou, ale ak by sme sa tam rozhodli investovať, čo treba, tak potom na ďalšie roky je to v strate, takže. A skúsenosť máme s tou novou, tak ju voláme teda v nemocnici, že to dobre dopadlo. Môže návrhová komisia? Nech sa páči. Návrh na uznesenie. Mestské zastupiteľstvo v Znine schvaľuje podmienky pre vyhlásenie verejnej obchodnej súťaže na predaj nehnuteľnosti vo vlastníctve mesta Znina zapísaných na liste vlastníctva 3200 katastrálne územie Znina, a to stavby súpisné číslo 524, objekt starej polikliniky, postavenej na parcele CKN 1480/2, druh pozemku zastavané plochy a nádvoria o výmere 766 m2, pozemku parcela číslo CKN 1485/10, druh pozemku zastavané plochy a nádvoria o výmere
387 m štvorcových a pozemku parcelné číslo CKN 1485/21, druh pozemku zastávané plochy a nádvoria o výmere 103 m štvorcových. Podmienky sú uvedené v oznámení o vyhlásení verejnej obchodnej súťaže. Oznámenie tvorí prílohu tohto uznesenia. Ďakujem, hlasujeme. Tak, čiže to bolo 33 a ešte 34? Áno. Pán Savka. Tak ja chcem len nadviazať na to, čo už hovoril kolega Marian Kníž, o tom, že táto materská škola, v januári sme jej odsúhlasili, že bude platiť nájom. Skutočne je to jedno jediné zariadenie, ktoré platí nájom a mesto ju ide aj napriek tomu predať. Takže skutočne pouvažujme, kolegyne, kolegovia, o tom, aby sme nezrušili súkromnú materskú školu len preto, že dostaneme na ruku okamžite peniaze. Veď toto zariadenie nám dáva peniaze a niekoľko rokov nám bude dávať peniaze do nášho rozpočtu. Takže prosím vás, pouvažujme. Jasne, ja súhlasím aj s tým, že tá materská škola je úplne super, ale v stave je takom, akom je. Takže materiál máte na stole, prosím, návrhová komisia. Návrhová komisia. Takže návrh na uznesenie. Mestské zastupiteľstvo v Snine schvaľuje podmienky pre vyhlásenie verejnej obchodnej súťaže na predaj nehnuteľnosti vo vlastníctve mesta Snina, zapísaných na liste vlastníctva 6513, katastrálne územie Snina, a to stavby so súpisným číslom 1420, objekt Materská škola Vyhorlacka, postavenej na parcele CKN 2297/67, druh pozemku, zastávané plochy a nádvoria o výmere 1016 m štvorcových a pozemku CKN 2297/69, druh pozemku, zastávané plochy a nádvoria o výmere 2225 m štvorcových. Podmienky sú uvedené v oznámení o vyhlásení verejnej obchodnej súťaže. Oznámenie tvorí prílohu tohto uznesenia. Ďakujem pekne. Hlasujeme. Áno, ďakujem pekne. No, prosím vás pekne, je pol jedenástej práve. A ste mi hovorili teda, že mnohí chcete ísť na ten pohreb, pohreb nepočká, takže dohodli sme sa. Ja vám chcem pekne poďakovať za to dnešné konštruktívne rokovanie. 10. mája o 9. sa stretneme, nebudeme si už písať, telefonovať, volať. 10. mája o 9. hodine. Na úvod som ja hovoril teda, ak mi dovolíte len pol sekundy, že teda od toho posledného zastupiteľstva rekonštruujeme kaštier, družbu, robíme kanalizáciu, kúpili sme auto. Pán riaditeľ vám chce povedať, že teda o 9. mája, 10. sa spúšťa do prevádzky regionálna stanica biologického rozložiteľného odpadu na spracovávanie tých všetkých odpadov, čo teda aj z verejnej zelenia v súvislosti s našim dnes prijatým všeobecne záväzným nariadením budeme kosiť, aby sme to nevyvážali na jednu kopu tak ako roky doteraz, aby to nehnilo, ale tak ako každý zákon, aby sme to spracovávali. Pán riaditeľ verejnoprospešných služieb chce poprosiť verejnosť teda, lebo máme skúsenosť v tých nádobách, okrem biologicky rozložiteľného odpadu sú aj iné odpady, aby nám to nepoškodilo toto zariadenie, takže pán riaditeľ, nech sa páči. Lebo v týchto dňoch už začíname vyvážať teda biologicky rozložiteľný odpad, čo je na potešenie si myslím 99% obyvateľov, pretože všetko zo záhrad a z kuchyne teda máme kde to, takže nech sa páči, pán riaditeľ. K
Ty ste meno... O, ale pozornosť, prosím. Na kablovej televízii je, pardon, oznám, kde je to vlastne rozpísané, ktorý, že sa to robí v dvoch dňoch. Prvý deň sa robí oblasť Majer, Tabla, Jesenského a tie priľahlé, druhý deň kapitána na lebku Jana Botu Brehy. Tak aby to nejak sme si povšimli, aby sme to využili. To je taký jeden organizačný akože bod. A druhé by som chcel poprosiť, pretože už sme to začali navážať na to stredisko, ten odpad. Potom 9. maji má začať skúšovná prevádzka, majú prísť pracovníci dodávateľskej firmy, naplniť ten fermentor a začať robiť. Objavili sa nám tam z včerajšieho vývozu veľké kusy kameňa a tvrdého materiálu, ktorý tam nepatrí, folie. A tieto veci by som chcel poprosiť, aby fakt tam išiel len ten materiál, ktorý tam patrí, pretože tie zariadenia sú drahé a bolo by škoda, aby sme ich pokazili hneď na začiatku. Hej, takže máme možnosť komunálny odpad do čoho dávať, máme možnosť separovaný odpad plasty, papier, sklo do čoho dávať, tak do tých netých a bielých nádob by som poprosil fakt len biologický odpad. A keď si prinesiem v igelitovej sáčke ten odpad, sáčku igelitovom, tak to vysypem do tej nádoby a ten igelitový sáčok dám do žltého vreca, by som tak poprosil. Takže a hlavne nie tvrdé predmety. Ešte hlavne raz naozaj, lebo sa mnohí sťažujeme, či ako závidíme, ako je vo Švajčiarsku a v Rakúsku a tak, ale tam sa ten biologicky rozložiteľný odpad, kto máte deti, tak viete teda, že tí pracovníci vám jednoducho vysypú na dvor a kým si ho nevytriedite tak, ako to má byť, tak vám ho nezoberú. Takže pekne chceme poprosiť, závidia nám mnohé mesta, pretože tak ako som to hovoril v úvode, máme úplne excelentne vyriešené odpadové hospodárstvo, aby sme si ho nekazili. Takže ďakujem pekne. Úplne, absolútne na záver, čas beží, však chvála Bohu, pán kontrolór sa dneska dožíva, koľko už máš, budeš starý už, od roku, 48 rokov, takže všetko dobre, kontrolór. Ďakujem pekne. Všetko najlepšie, pán. Všetko najlepšie. Cool.